Od septembra minulého roku v obci Kovačica svoje služby opäť poskytuje obecný ochranca práv občanov. Lokálny ombudsman, on má za úlohu, aby pomáhal občanom, ktorí sa sťažujú napríklad na verejné komunálne podniky, alebo na center pre sociálnu prácu, alebo miestne spoločenstva. Už o tie inštitúcie, kde zakladateľ znamená obec. Taktiež aj o samú štátnu správu, totiž o správu obecnú správu, teda tie inštitúcie, kde zakladateľ obec. Tu ja môžem zasiahnuť, môžem pomôcť, môžem poradiť. Inak je, keď sa ja obrátim napríklad nejakému riaditeľovi komunálneho podniku ako lokálny ombudsman, a inak je, keď príde obyčajný občan a vieme, ako to ide. Nie je to len v našej obci, to je vôbec všade je to tak. Keď znamená, ja som ten, že by som pomohol našim občanom, aby si rýchlejšie uskutočnili svoje práva. Teda ja kontrolujem nielen tie práva, ale aj menšinové práva, aj občianske práva, aj ľudské práva. Podľa rozhodnutia o konaní lokálneho ombudsmana, konanie pred miestnym ochrancom práv je zdarma a občanom z dôvodu jednoduchšieho postupu zhotovený je formulár sťažnosti, ktorý vyplňajú. Sťažnosť musí obsahovať osobné údaje sťažovateľa a musí obsahovať i fakty a dôkazy, ktoré podporujú tvrdenia uvedené v sťažnosti. Ombudsman povinne získava aj stanovisko orgánu alebo služby, ktorej sa sťažnosť týka a ktorý svoje stanovisko zasiela späť v lehote 8 až 30 dní od dňa prijatia sťažnosti občana. Odpoveď orgánom, čiže služby, podáva sa sťažovateľovi, čiže občanovi, ktorý má lehotu 15 dní na vyjadrenie svojich ďalších pripomienok. Ombudsman aktuálne sídli v Kovačici. Moja kancelária hľadí do ulic aj do maršala Tita, aj do doktora Janka Bulíka, teda na rohu pod súdom, ak je to ľuďom ľahšie, a pracovný čas mi je od 8 do 16 hodine každý pracovný deň. A chcem ešte napomenúť, že lokálny ombudsman to nie je právna pomoc, čo si ľudia veľmi, veľmi miešajú, a za teraz dosť sa ľudia obracali ko mne ako na právnu pomoc, medzi tým právna pomoc je niečo iné. To je tiež by naša obec mala mať, už na tom robíme, aby sa založili, lebo po zákone každá lokálna samospráva by mala mať aj právnu pomoc, lebo vieme, že nie všetci ľudia sú finančne možní, že by si zaplatili advokáta a tak ďalej. Teda to sú dve inštitúcie, ktoré treba naozaj rozlišovať. Toho lokálneho ombudsmana a právnu pomoc. Konanie ombudsmana v situáciách, keď zistí nedostatky v práci orgánu, čiže služby, na ktoré sa občan sťažuje, pošle orgánu alebo službe odporúčanie, stanovisko alebo návrh na odstránenie zisteného nedostatku. Ak sa miestny ombudsman domnieva, že prijaté opatrenia orgánu nie sú vhodné, informuje o tom orgán zodpovedný za jeho prácu, čiže zhromaždenie obce Kovačica. Teda cieľom konania obecného ombudsmana nie je riešiť právne postupy, ale zlepšiť prácu správnych a verejných orgánov a ochraniť ľudské práva a slobody.